mastičky, mastičatá! Zdraví vás mentoliak u Far Cry. Dnes si ukážeme, ako hram Far Cry. Takže toto je prvá misia. Začiatok Far Cry. Takže som si stiahol novú hru Far Cry a chcel by som natáčať videa a chcel by som vám ukázať, ako to hram. Toto podlezeme. Asi áno, dobre. Teraz ideme takto rebríkom hore. Toto sú nejakí tí piráti. Alebo mariňáci by som to povedal. Takže tu nám asi volá nejaký šéf, náš šéf. Dobre, takže toto asi prekročím. Prekročím to. Tak to si zoberieme zbraň. Super, náboje. Ups, to som nechcel. Shit. Granátik. Takže pre tých, čo nevedia, tak G-čkom sa hádže ten granát. Takže už sme v tej džungli, už sme vonku konečne. A tuto môžete vidieť tých mariňákov. Takže ideme ich trošku dať dole, ideme ich prečistiť. Nejaký vrtuľník, no. To by mohlo byť. Fakt, nevidí ma. O, mačeta. Ideme ich dať mačetou, tak potichučku. Ajajaj. Nevidíš ma? Takže on tam nejaké tie krabice prenáša. Tam je druhý. Nie. Fuck you. Poď za nami, poď. Asi ide za nami. Počujem ho. Už je tu. Juj. Ale serem ich. Shit, jo. Ty vole. Menšie lagy. Dáme aj tohto z mačetu. Lag. Oh, shit, tam máš, ty pes. Tam je ďalší, aj z toho dáme mačetu. Nebudeme si míňať muníciu. My ho dáme vlastnoručne. Bastard, tam máš. Takže tu sú nejaké tie prasiatka. Vyčistím ich. Aj. Au. Husté, aj plot sa dá zničiť. Tak to je husté. Takže máme M4, digu, alebo devina a mačeta. Alebo nôž. Nejaký čoník. Takže teraz máme nejaký úkol ísť za túto bodku, čo nám ukazuje na mape dole v rohu. Takže máme ísť asi do tohto domčeku a niečo zobrať, nie? Aha, rádio, zničíme ho.
Dá sa zničiť? A dá, dobre. Takže ďalekohľad a lekárničku. Myslím, že ďalekohľad sa dáva bečkom. Pozriem sa. A dobre, dá sa. Takže tento ďalekohľad má takú miery tých hráčov. Alebo tých mariňákov. Takže ako môžete vidieť, takže takto ho zamierí. Toho mariňáka, alebo piráta. Takže asi do tohto tábora mám ísť a niečo zobrať. Takže tu je väža. A tu je druhá. Takže idem asi do tejto veži. Idem ho zabiť a potom vyčistiť ostatných. Ale... Takže už ma asi uvidel. Tak to nebol moc dobrý rozum. Prosím, nech ma nevidí ma. Hajzel. Shit, the fuck. Tam máš. Takže granát som zobral takto. Takto. Takže toto by malo byť na dnes všetko. Potom ďalšie pokračovanie bude v ďalšom videi, takže za tým čaute, zdraví vás Mentoliak, nazdar!